žena pravidelne vyjadruje mužovi rešpekt, ocenenie a dôveru, tak muž doslova rozkvitá. Stáva sa lepšou verziou seba samého, je často ochotnejší pomáhať, viac emocionálne prítomný a paradoxne aj viac schopný príjmať tú spätnú väzbu, ktorú mu chceme dať, bez toho, aby sa ho to nejako dotklo alebo aby sa urazil. Milé a milí, vítam vás pri dnešnej epizóde podcastu Kurz života s Katarínou Runou. Budeme sa venovať téme, ktorá sa síce zdá byť veľmi jednoduchá, ale v skutočnosti je veľmi serióznym základom mnohých nefunkčných vzťahov. Dnes si rozoberieme rozdielne potreby mužov a žien a možno vďaka tomu konečne pochopíme, prečo si tak často nerozumieme. Možno ste si aj vy niekedy povedali: prečo mi nerozumie, prečo nevidí, čo potrebujem, alebo prečo sa stále sťažuje, veď všetko robím ako najlepšie viem. Takéto a podobné otázky trápia množstvo párov. A hoci sa ich zdroj môže javiť ako komplikovaný, pravda býva často o mnoho jednoduchšia. Muži a ženy majú v mnohom úplne odlišné potreby. To, čo jeden považuje za absolútne samozrejmé, môže byť pre druhého neznáme, nepochopiteľné, alebo dokonca aj nepríjemné. Problém je, že nám niekedy ani nenapadne sa o tom vôbec rozprávať. Berieme za samozrejmosť, že muži to majú rovnako ako my ženy a na základe toho k nim aj pristupujeme. A tiež nejako samozrejme predpokladáme, že ak náš muž miluje, bude vedieť alebo aspoň nejako vytuší, po čom túžime a ako nám to má dať. No nie, nevytuší. Práve tam vznikajú nedorozumenia, frustrácie a neraz aj hlboké emocionálne zranenia. Myslím, že ak by nám tieto veci vysvetľovali už napríklad na základnej škole, miera rozvodovosti v našej spoločnosti by sa radikálne znížila. Odkiaľ sa berú naše rozdiely? Nie je to náhoda, že muži a ženy fungujú v mnohom inak. Naše biologické a evolučné nastavenie sa formovalo tisíce a tisíce rokov. Zatiaľ, čo dnes žijeme v modernej dobe, naše mozgy a náš nervový systém sa vyvíjajú podstatne pomalšie a tak sú v mnohých oblastiach ešte stále naladené na prežitie v kmeňovej spoločnosti. A práve tam sa zrodili a zakorenili naše základné potreby. Poďme sa na to pozrieť cez trochu histórie. Muži boli predovšetkým lovci. Ich hlavnou úlohou bolo zabezpečiť potravu, ochrániť rodinu a byť pripravený čeliť prípadnému nebezpečenstvu. Ich potreby sa preto orientovali na výkon, cieľ, výzvu a rešpekt. Áno, viem, že v niektorých kmeňoch bojovali aj ženy, ale budem tu prirodzene trochu zovšeobecňovať. No a my ženy sme boli zberačky, matky. Naše prežitie záviselo od vzťahov, komunikácie a spolupráce v komunite. Museli sme dokázať vnímať jemné signály svojich detí, rozoznávať bezpečné rastliny od tých jedovatých a udržiavať harmóniu v skupine. Náš mozog sa postupne vyvinul tak, aby dokázal spracovávať viacero podnetov naraz, všímať si detaily a čítať aj tie neverbálne signály. Naše potreby preto prirodzene smerovali a aj smerujú k bezpečiu, hlbokému spojeniu s ostatnými, k emočnej stabilite a vzájomnej citovej podpore. Toto nastavenie nám umožňovalo nielen prežiť, ale aj vytvárať pevné väzby, ktoré držali komunitu pohromade aj v ťažkých časoch. A aj keď dnes už nežijeme v jaskyniach, naše inštinkty sa nezmenili tak rýchlo ako naše technológie a preto sa dnes vo vzťahoch stretávame so starými mechanizmami v moderných obaloch. Čo potrebuje žena vo vzťahu? Ženy vo svojej podstate túžia po bezpečí a spojení. A to nie len vo fyzickom zmysle. Ide predovšetkým o emocionálne bezpečie a spojenie. Žena skrátka potrebuje cítiť, že je príjmaná, chápaná, že môže byť sama sebou aj vtedy, keď je zraniteľná. Inými slovami, že ju muž vníma, vidí, počuje a príjma takú, aká je. V evolučnom kontexte totižto ženy s deťmi boli v mimoriadne zraniteľnej pozícii. Žena, ktorá získala pozornosť, ochranu a zdroje od silného, oddaného muža, mala podstatne vyššiu šancu, že ona a jej potomkovia skrátka prežijú. Keď žena necítila, že je pre muža dôležitá, viditeľná a hodná ochrany, znamenalo to naopak existenčné ohrozenie. Bez mužskej pozornosti a starostlivosti bola aj ona a jej deti vystavená nielen fyzickým hrozbám, ale aj nedostatku zdrojov. Práve preto náš ženský mozog vyvinul mimoriadnu citlivosť na signály prijatia alebo odmietnutia. A to poznáme, hádam všetky až do dnes. Tento pradávny mechanizmus nás stále funguje. Funguje v našich telách, v našich mysliach
Aj keď my, ženy, dnes nie sme vo väčšine prípadov existenčne závislé od mužskej ochrany, náš nervový systém stále reaguje, ako by sme boli. To vysvetľuje, prečo zdanlivo drobné prejavy ignorácie alebo nepozornosti od muža môžu v nás, ženách, vyvolávať tak intenzívne reakcie. Naše podvedomie ich totižto stále interpretuje ako signál potenciálneho opustenia a tým pádom ohrozenia. Pretože ak sa žena necíti v spojení, v bezpečí, aktivuje sa náš vnútorný alarm. Môžeme sa začať správať nervózne, podráždene, začneme kritizovať, hľadať chyby, testovať partnera a muž často nerozumie, veď som nič len neurobil. Ale žena len reaguje na to, že sa s mužom necíti emočne spojená, že sa necíti byť videná a počutá. Preto je pre nás ženy obvykle komunikácia tak veľmi dôležitá. A to komunikácia nielen o praktických veciach. Potrebujeme rozprávať o svojich emóciách, pocitoch, zážitkoch z dňa, o našom vnútornom svete. Nie preto, že hľadáme riešenie, ako nám často muži poskytujú, ale preto, že zdieľaním vnímame, že budujeme to, čo potrebujeme, spojenie. Pre nás ženy znamená rozhovor nielen praktickú stránku, ale aj otváranie sa do dôvery a intimity. Preto, milí muži, ak chcete, aby bola vaša žena šťastná, buďte s ňou prítomní. Pretože, ako hovorí jedna z mojich mentoriek v oblasti vzťahov, prítomnosť a hlavne tá mužská prítomnosť je tá najviac sexy vec na svete. A nehovorím o prítomnosti čisto fyzickej. Odložte mobil, odložte počítač a tak naozaj sa jej pozrite do očí. Spýtajte sa jej, ako sa má, čo sa deje v jej vnútornom svete, ako sa cíti. Niekedy nám stačí, že nás vypočujete bez toho, aby ste nás museli alebo čokoľvek museli opravovať. Doprajte svojej žene aj fyzický kontakt, ktorý nie je a priori sexuálny. Objatie, pohľadenie po chrbte, pohľadenie po vlasoch, len také držanie za ruku, pretože tieto drobné prejavy náklonnosti pre ňu znamenajú: som tu pre teba, asi v bezpečí. A ešte jedna vec, ktorá pri ženách robí zázraky. Malé pozornosti, ktoré ukazujú, že na ňu myslíte. Kvietok, nejaký lístok s poznámkou, je obľúbená čokoláda, alebo len SMS-ka, myslím na teba uprostred dňa. Tieto malé gestá budujú veľké spojenie a pocit dôvery. Čo potrebuje muž vo vzťahu? Muži fungujú inak. Ich jadrom je potreba rešpektu a dôvery. Chcú vedieť, že sú naozaj užitoční, že majú miesto, že ich partnerka im dôveruje a verí v ich schopnosti. Toto nie je len nejaká potreba ega, je to hlboká identita zakorenená v mužskej psychike dávno od praveku. Pretože evolučne boli muži vnímaní a hodnotení často podľa svojej schopnosti ochrániť, zabezpečiť a vyriešiť problémy. Muž, ktorý zlyhal v love alebo v obrane, strácal nielen postavenie v kmeni, ale často aj právo na reprodukciu. Preto je mužská identita tak úzko spojená s pocitom kompetentnosti a užitočnosti. Keď žena vyjadruje dôveru v mužské schopnosti, aktivujú sa v mužoch pradávne obvody motivácie a sily. Cítia sa doslovne väčší, silnejší a schopnejší. Preto muži tak veľmi potrebujú byť rešpektovaní. Ak muž naopak cíti, že ho jeho žena podceňuje, kritizuje alebo zosmiešňuje, stráca silu. Uzatvára sa, znižuje svoje úsilie alebo sa snaží dokázať svoju hodnotu spôsobmi, ktoré v partnerstve nie sú vždy vítané. Veľký výkon v práci, extrémne športy, milenky, zoznam by bol dlhý. Tento proces ale nie len emocionálny, je biochemický. Mnohé vedecké štúdie ukazujú, že keď sa muž cíti neustále kritizovaný, hladina jeho testosterónu klesá, zatiaľ čo stúpa hladina stresových hormónov, najmä kortizolu. Doslova ho to oslabuje na fyzickej úrovni. A ja som to pri mojej práci so ženami videla mnohokrát. Mnohé z nich mi rozprávali o svojich vzťahoch, napríklad jedna klientka Janka prišla s tým, že jej muž je pasívny a nezaujíma sa o rodinu. Tak sme sa ponorili hlbšie do ich príbehu a ukázalo sa, že Janka je vlastne takmer vždy nespokojná s tým, ako jej muž úlohy urobí. Aj keď sa snažil, napríklad, postarať sa o deti, vybrať pre nich dovolenku alebo čo si vybaviť, Janka tam vždy našla nejaké nedostatky a tie mu komunikovala. No a to tiež vychádzalo z jej zranenia, pretože sama sa snažila všetko robiť perfektne, tak ako to očakávali od nej jej rodičia a tak to chcela aj po svojom mužovi. Tak som jej navrhla, aby skúsila malý krátky experiment. Začať vyjadrovať ocenenia svojmu mužovi za jeho snahu. A takisto, aby si dovolila viac dôverovať jeho rozhodnutiam bez toho, aby ich opravovala alebo dávala poznámky o tom, čo mohol urobiť lepšie. O mesiac sme sa rozprávali a značením mi povedala, že sa jej muž začal postupne otvárať a oveľa viac zapájať do rodinného života. Nemohla som uveriť, akú zmenu spôsobilo to, že som prestala kritizovať a začala viac
oceňovať je ako iný človek, povedala mi so slzami v očiach. Keď žena pravidelne vyjadruje mužovi rešpekt, ocenenie a dôveru, tak muž doslova rozkvitá. Stáva sa lepšou verziou seba samého, je často ochotnejší pomáhať, viac emocionálne prítomný a paradoxne aj viac schopný príjmať tú spätnú väzbu, ktorú mu chceme dať, bez toho, aby sa ho to nejako dotklo alebo aby sa urazil. Preto, milé ženy, ak chcete, aby váš muž sa cítil s vami silný a dôležitý, zamerajte sa na 3 také kľúčové prejavy rešpektu. Poprvé, vyjadrite úprimný obdiv a ocenenie za konkrétne veci, ktoré robí. Či už je to jeho pracovitosť, starostlivosť o rodinu alebo spôsob, akým rieši problémy a výzvy. Po druhé, učte sa, tak ako Janka, viac dôverovať jeho rozhodnutiam a schopnostiam, nechávajte mu ten priestor a neopravujte ho pri každej maličkosti. Dovoľte mu riešiť veci po svojom, aj keď to veľmi pravdepodobne urobí inak ako vy. No a po tretie, hovorte s ním priamo a jasne o tom, čo potrebujete vy. Povedzte mu, čo chcete, namiesto toho, aby ste očakávali, že to uhádne, vytuší, alebo aby ste ho kritizovali, keď sa mu to nepodarí. Uvidíte, ako tieto jednoduché zmeny dokážu premeniť energiu vášho vzťahu. No a pre tie z vás, ktoré ste si práve v hlave povedali, že toho, za čo by ste svojho muža autenticky ocenili, je veľmi málo, mám len taký podnet na zamyslenie. Prečo ste si práve takého muža vybrali alebo prečo ste stále s ním. 2 príklady z praxe. Pozrime sa teraz na 2 typické situácie, kde sa rozdielne potreby mužov a žien prejavujú najvýraznejšie a často vedú k nedorozumeniam. Príklad prvý, keď muž nerozumie žene. Žena prichádza domov po náročnom dni, cíti sa preťažená, frustrovaná, potrebuje sa vyrozprávať. Začne svojmu mužovi rozprávať napríklad o konflikte s kolegyňou alebo o nerealistických termínoch a o tom, ako sa cíti nepochopená na porade v práci. Partner s dobrým úmyslom jej pomôcť začne navrhovať riešenia. Vieš čo, mala by si s tou kolegyňou sadnúť a povedať jej, čo ti vadí a tie termíny jednoducho povedz šéfovi, že to nie je reálne a tak ďalej a tak ďalej. Žena sa cíti ešte horšie. Nie preto, že by mužové rady neboli k veci, ale preto, že to, čo skutočne potrebovala, bolo to emocionálne spojenie. Byť vypočutá, tak trochu aj poľutovaná, cítiť, že jej partner rozumie a že je tam v tom s ňou. Namiesto toho ale má pocit, že ju partner chce odbiť, že jej problém zľahčuje a že ju poriadne ani nepočúval. A muž je prirodzene zmetený, pretože sa snažil pomôcť, najlepšie ako vedel, ponúkol praktické riešenia a teraz má pocit, že nech robí čokoľvek, nemôže ju uspokojiť, cíti sa nedocenený a frustrovaný. To, čo sa tu deje, je to, že táto žena, ako väčšina žien, hľadá v komunikácii najprv spojenie a porozumenie. Rozprávanie o problémoch je pre ňu spôsob, ako to spracovať, ako spracovať všetko, čo sa stalo, spracovať svoje emócie a cítiť tú blízkosť a podporu od svojho partnera. Jej muž, ako väčšina mužov, vidí v komunikácii primárne nástroj na riešenie problémov. Keď počuje o tom, čo zažíva, jeho mozog je nastavený na hľadanie tých riešení a to je spôsob, ako prejaviť lásku a starostlivosť o svoju ženu. No a čo s tým? Muži je dôležité naučiť sa najprv vypočuť si svoju ženu alebo dokonca sa naučiť aj potvrdzovať jej pocity. Ach, tak to muselo byť naozaj frustrujúce. Áno, je to ťažké. Chápem, prečo sa cítiš preťažená. A až potom, keď žena cíti to spojenie, že je videná a počutá, môžete povedať niečo ako chceš, aby som ti pomohol nájsť riešenie, alebo si teraz potrebovala len zdieľať, ako sa cítiš. Žena sa zase môže naučiť oceniť mužovú snahu pomôcť a jasne komunikovať, čo potrebuje. Láska, teraz potrebujem iba vyrozprávať, čo sa mi dialo a cítiť, že ma chápeš. Nepotrebujem žiadne rady ani riešenia. Príklad 2. Keď žena nerozumie mužovi. Muž a žena sú spolu niekoľko rokov, v poslednej dobe muž cíti, že ich intimný život ako si upadá. Žena často odmieta jeho iniciatívu, čo v ňom vyvoláva pocit odmietnutia, nedostatočnosti. Muž si myslí, že už ženu nepriťahuje alebo že ho žena nemiluje. A ona zase cíti, že muž prejavuje záujem o intimitu hlavne vtedy, keď chce sex. Počas dňa ju takmer neobíme, nestrávi s ňou čas rozhovormi a potom večer očakáva, že ona bude mať chuť na fyzickú blízkosť. A cíti sa neraz nepochopená a dokonca až využívaná. Čo sa tu deje, je to, že pre túto ženu, ako pre väčšinu žien, je cesta k fyzickej intimite práve cez emocionálne spojenie. Potrebuje cítiť, že je pre partnera dôležitá, zaujímavá a milovaná aj mimo spálne. Bez toho spojenia sa jej ťažko otvára fyzicky.
Pre tohto muža, ako pre väčšinu mužov, je fyzická intimita jedným z hlavných spôsobov, ako sa cítiť milovaný, rešpektovaný a oceňovaný. Nie je to pre neho len o sexe, je to cesta k hlbokému spojeniu s partnerkou. Keď je odmietaný, necíti to len ako odmietnutie fyzickej aktivity, ale ako odmietnutie seba samého. Riešenie? Muž môže začať budovať emocionálne spojenie počas celého dňa. Krátke správy, objatia bez očakávania a rozhovory o tom, čo žena prežíva. Taký ten skutočný záujem o jej vnútorný svet. No a my ženy sa môžeme učiť komunikovať svoje potreby priamo. Vieš, cítim sa k tebe najbližšie, keď sa emocionálne spojíme, keď vidím, že sa o mňa zaujímaš, pomáha mi, keď sa rozprávame alebo keď ma napríklad objímaš bez očakávaní. A pre nás ženy je tiež kľúčové pochopiť, že pre mužov je fyzická intimita spôsobom, ako sa cítiť milovaný, v spojení, ocenený a nie je to len uspokojením fyzickej potreby. To neznamená, že by sme sa mali tlačiť do niečoho, čo nechceme my ženy, ale existujú krásne spôsoby prepojenia a ocenenia práve tejto fyzickosti muža bez toho, aby sme sa my nútili do niečoho, na čo sa necítime. Mimochodom, hovorím o tom do hĺbky v kurze Kľúč mužskej duši 2 v tom. Tieto dva jednoduché príklady ukazujú, ako rozdielne potreby a spôsoby komunikácie môžu viesť k zbytočným konfliktom. Keď pochopíme, že sa správaním nášho partnera často nie je zlý úmysel, ale iba iný spôsob vnímania a prežívania, môžeme začať budovať mosty porozumenia namiesto múrov nedorozumení. Pretože vzťahy sú nádherný priestor, kde môžeme rásť, ale len vtedy, ak príjmeme, že skrátka nie sme rovnakí. Sme si rovní, ale nie rovnakí. A že sa môžeme navzájom učiť, ako milovať toho druhého inak. Žena, ktorá sa cíti v bezpečí a spojení, rozkvitá. Muž, ktorý cíti rešpekt, ožíva. A z tejto kombinácie môže vzniknúť naozaj niečo krásne. Ak sa vám táto epizóda páčila, podielte sa o ňu s niekým, kto ju potrebuje počuť. A ak chcete ísť ešte hlbšie, sledujte ďalšie epizódy alebo sa pozrite na môj web katrinaruna.sk. Je tam toho pre vás ešte o mnoho viac. Majte krásny deň a teším sa na vás na budúce.